Puškohľad od firmy Haug a naša krátka ukážka novšieho puškohľadu firmy Haug model Endurance 30. Tento puškohľad je 2,5 až 10x50 s osvetleným červeným bodom. Červený bod sa plynulo nastavuje po otočením. 50 svetelnosť puškohľad. Má už zabudované výklopné krytky z obidvoch strán. K ním sú doložené kľúče na výmenu alebo na nastavenie týchto výklopných krytiek. Vo výbave je takisto slnečná clona. Po založení slnečnej clony môžete krytky opäť založiť na túto clonu. Puškohľad od firmy Haug s osvetleným červeným bodom, model Endurance 30, 2,5 až 10x50.